Dnes sa ideme spoločne pozrieť na 5 nevyriešených slovenských záhad a pokiaľ by si aj ty chcel byť na budúce pri tom, ako točíme tieto videá, tak dojdi na môj kick.com/Tvalerko, daj follow na môj Instagram, taktiež Tvalerko, alebo sa pripoj na náš Discord, čo je discord.gg/Tvaler, aby si vedel kedy, čo, kde a ako sa deje. A my poďme na to. Prichystajte si plienky. Slovensko je síce malá krajina, no ukrýva mnoho zaujímavých tajomstiev a legend, o ktorých vám porozprávam v tomto videu. Do komentárov mi napíšte, čo si o týchto záhadách myslíte vy a pokojne nám môžete odporučiť aj nejaké ďalšie, ak ešte poznáte. Takže sa pohodlne usaďte a poďme sa do nich spoločne ponoriť. Som inak ani nevedel reálne, že máme nejaké záhady na Slovensku. Pre mňa je Slovensko, mám pocit, že je tak nezaujímavé pre zvyšok sveta, že sa halú, že aspoň záhady sa na nás dostali. Tribečské lesy. Pokojne môžem povedať, že sa jedná o najznámejšiu záhadu na Slovensku, a to najmä vďaka filmovej a knižnej popularizácii od autora Jozefa Káriku. Jeho dielo Trhlina získala veľký úspech a mnohí sa začali zaujímať o legendy, ktoré sú spojené s pohorím Tribeč na území západných Karpát. To som nevedel, že niečo také máme. To som reálne nevedel, že niečo také máme, ty kokos. Rozprestiera sa v Sekunda, len dám ban na YouTube. Tak. okresoch Nitra, Zlaté Moravce, Topolčany a Partizánske. Rozlohou nepatrí medzi rozsiahle pohoria, keďže jeho najvyšší Čiže vlastne toto celé ono, hej? Ako keby. To medzi. vrchol Veľký Tribeč meria iba 829 metrov nad morom a jeho hrebeň je dlhý približne 35 kilometrov. Napriek tomu toto miesto vyžaruje špecifickú energiu opradenú viacerými tajomstvami, vďaka čomu si fanúšikmi zaslúžilo pomenovanie ako slovenský bermúdsky štvoruholník. Samozrejme, musíme niečo recreatenúť. To je halus, o tom som asi reálne v živote nepočul. Ani raz. Vy ste počuli už reálne o tomto niekedy, že niečo takéto existuje? To je crazy. To som aj nevedel, že máme nejaký bermúdsky štvoruholník z tému. Nachádza sa totižto medzi 4 dôležitými mestami a v priebehu niekoľkých desaťročí sa tu odohrali mrazivé udalosti, ktoré dodnes nie sú poriadne rozlúštené. Už vyše 70 rokov sú tu zaznamenávané prípady zmiznutia ľudí, ktorí nemajú navonok nič spoločné, no všetci sa bez stopy vyparili a nikomu sa nepodarilo zistiť, čo sa s nimi naozaj stalo. Kámo, ten normálne na mňa, alebo za mňa, môj najväčší, akože jeden, nie že strach, ale čo sa tým ľuďom proste deje, keď reálne niekam dojde, aj keď niekoho, že ukradnú, že ho unesú. Vieš, aké to musí byť hrozné, že ty nevieš zavolať pomoc, že ty nevieš proste urobiť nič. To mohol byť inak aj nejaký sériový vrah, podľa mňa, čo nám tam behal po tých pohoriach. Ale to musí byť hrozný pocit, že ty reálne ako človek si proste bezmocný a ty si niekde, ale nikto nevie kde. A kým si ešte reálne, že kým ťa nájdu, ak ťa vôbec nájdu, vieš, že to je crazy. Na prelome 18. a 19. storočia sa Vtedy bolo najviac sériových vrahov, hoši. Tuším, že vtedy bolo najviac sériových vrahov v tej dobe. popri Javorovom vrchu pri Jarmočnom kríži 8 predajcovia vracali domov z jarmoku v Topolčanoch. Domov sa však nevrátili a ich telá našli až oveľa neskôr. Čo? Boli dobité a s hlbokými reznými ranami a polámanými kostiami. 8 ľudí? 8 ľudí, kámo? Veď to je strašne veľa. To je masaker veľa. O krádež nešlo, keďže všetky veci mali pri sebe. To niekto robil pre zábavu, pre love of the game. Najhoršie, že vtedy ti prúdi strašne veľa adrenalínu, tak začneš byť zúfalý, prestaneš sa sústrediť na situáciu. To som inak počul, že keď ťa niekto unesie, alebo sa niečo deje, alebo dačo, tak automaticky, že by si sa mal akože ukludniť a začať si všímať, kam ideš, koľko zátačiek, nejaké konkrétne pachy, alebo dačo, že to by si sa mal reálne, že reálne by si sa mal akože sústrediť najviac, čo len vieš, aby si sa vedel nejakým štýlom vyslobodiť, že byť proste v čile, ale nemôžem hovoriť, ja som sa do takej situácie nedostal. Mňa by normálne porazilo, kámo, keby že ma niekto má uniesť, alebo dačo, by som tiež panikáril, podľa mňa. Horár Šamal, vtedy 47-ročný, sa ako domáci prechádzal po Tribeči, no domov sa už nevrátil a jeho telo sa nikdy nenašlo. To je crazy. O rok neskôr sa záhadným spôsobom vyparila 18-ročná Mária Šlajzerová, ktorá prechádzala z obce Mankovce do Zlatna, no domov sa jej doraziť už nepodarilo. To je, kámo.
Ja mám reálne z toho s ním omriavky, že to je na Slovensku. Hoši, kedy Irlo stream stade? Teraz by si to mohol streamovať. Kámo. Prehľadávanie Irlo proste streamu lesa a aspoň by ste videli, čo sa stalo, keby ma niekto rozsekal. GG. Ježiš, v tomto lese som bola, niekto za mnou bežal, nechápala som kto, tak som viacej z toho lesa... OK. Kto za mnou bežal, som do neho hádzala drevo, on sa potkol a nôž vyletel na moju stranu, ja som ho zobrala, povedala, zostali ste bez noža smola, nož som zahrabala, on bežal rýchlo preč a ďalej som sa prechádzala. Bro. Bifr. Bro. Toto reálne... To je taká bludovina vymysel. Toto neverím, že sa ti stalo. Neexistuje. Toto si sa potom zobudil s prštekom v zadku, doma v posteli, zakrytý po uška. Jedine tak. Ja som si istá... To sa mi nechce veriť. Že tu si sa prechádzal, niekto ťa... On sa potkol, vyletel mu nôž, ty si zostala, že haha, mám tvoj nož, zahrabeš ho a utekáš. Kámo, čo? O 4 roky neskôr sa pracovník kameňolomu Andrej Murgaš nevrátil domov po tom, čo jeho cesta taktiež križovala cez toto mysteriózne pohorie. Za spomenutie určite stojí zmiznutie akéhosi Waltera Fischera, ktorý pracoval v partizánskom v baťových závodoch. Rodine a známym povedal, že sa ide prejsť k Čiernemu hradu. Bolo to v zimnom období, keď Tribeč pokrývala vrstva snehu. Na rozdiel od predošlých prípadov, Waltera sa podarilo po 3,5 mesiaci vypátrať a... Koľko? Čo? 3,5 mesiaci? to dokonca živého, i keď vo On žil? 3,5 mesiaci a žil? veľmi zlom stave. Mal na sebe popáleniny a na akékoľvek podnety reagoval vydesene. Kvôli jeho zdravotnému stavu bol umiestnený do zariadenia pre duševne chorých v Žiline. Kámo, toto je najviac crazy vec. Rôzne hlásenia o nezvestných ľuďoch sa datujú až do nedávna, medzi ktorými vyniká prípad 20-ročnej Lucii Zaďkovej, ktorá pochádzala z nedalekej obce Zlatno. Počas jej túry si robila krátke záznamy, kde okrem iného písala, že sa už teší, keď príde domov. Na druhý deň podvečer ju našli s reznými ranami na rukách. Kámo, to je jaká šanca, že všetci boli dorezaní? Jaká je šanca, že všetci popálení dorezaní? Tam buď behal nejaký turbomaniak, alebo tam je nejaká situácia, že proste ti švihne v hlave. Tam niekto musel behať, tam niekto musel reálne byť nejaký sériový vrah, ktorý podľa mňa, že sekal ľudí, potkla sa na trňoch, neverím. S reznými ranami, popáleniny, rozsekaný, neokradnutý, vôbec. Medveď, pochybujem. Zatiaľ posledný známy prípad zmiznutia sa odohral v roku 2017, keď 17? istý Marek Horvát išiel na zábavu do obce Skýcov. Podarilo sa ho nájsť dezorientovaného a zraneného, ako ležal pri potoku. V nemocnici sa musel podrobiť operačnému zákroku, po ktorom sa jeho stav ešte viac zhoršil a žiaľ sa ho už nepodarilo zachrániť. Týpek by bol povedal, čo sa stalo. On keby prežije, on by reálne povedal, čo sa stalo. A on chudák, ty kokos, kámo. Halus by bola, keby to robil, vieš čo, nejaký doktor, že z nemocnice. Vieš, a on tam došiel, že idú operovať. Čau, akože ja si nerobím z ničoho srandu, ale to je crazy. Kámo, to je crazy. Mnohé z týchto zmiznutí si vyžiadali pátracie akcie, no po nikom zo zmiznutých sa nikdy nenašli žiadne stopy, ak áno, stratení boli v dezolátnom stave a dezorientovaní. Častý jav, ktorý pociťovali nezvestní a taktiež členovia záchranných akcií či obyčajní turisti, bolo okrem zmetenosti aj zaľahnutie v ušiach a neschopnosť sa počuť navzájom. Kámo, tam jak je nejaká reálne, že entita, alebo niečo, čo proste country ľudí, alebo tam niekto chodí, alebo dačo. To musí byť crazy. Čo, keby ja by som mal taký, tak by som volal políciu. A kde povieš, kde som medzi stromami?
magnetické pole, ako môže byť. Kámo, to je crazy normálne, že toto je na Slovensku. Som nečakal, že to bude až také vyhrotené. To sa pripisuje patogénnym zónam, kde je silné magnetické pole, ktoré mohlo spôsobiť takúto reakciu. V mnohých oblastiach Tribeča sa nachádzajú neprístupné jaskyne a dutiny, prepadliská a šachty, ktoré sú v noci neprehľadné a môžu byť nebezpečné. Predpokladá sa, že práve tieto miesta môžu byť dôvodom zmiznutia obetí, obzvlášť v zimnom období, keď je všetko pokryté vrstvou popadaného lístia a snehu. Ako berem, môže byť. To je valid. Osobne si myslím, že niektoré tieto prípady sú mierne nafúknuté s cieľom vytvorenia senzácie, že ide naozaj o záhadné zmiznutia a že na tomto mieste sa dejú veci, ktoré sa vymykajú bežnému chápaniu sveta. Aj to môže byť, že chceli si spraviť akože že na Slovensku, aby niečo bolo, že zaujímavé, takže môže byť, že chceli aj toto spraviť, určite. Tak či tak ide o zaujímavú lokalitu a pohorie Tribeč jednoznačne patrí na túto listinu najzáhadnejších miest na Slovensku. Ale je to crazy. Ak sú tam fakt nevysvetliteľné veci, alebo nevysvetlené veci, to je crazy. Začiatkom roka 2008 sa začali diať záhadné udalosti v jednom byte v panelovom dome na Mládežníckej ulici v meste Palárikovo. Manželia Hlozákovci 6. januára zistili, že im pravidelne samovoľne vypadáva hlavný istič. Ten bol následne 3-krát... Akože pri tom, aký tam je šalát, tak akože povedzme si na rovinu, ak im tam niečo šľahalo zo zásuviek, tak sa ani nedivím. Lebo takýto šalát, boh vie, kto robil ako elektrikár. Vymenený a 16. januára prebehla revízia elektrickej inštalácie novej bytovky. Meraním sa Nová bytovka? To niekto dobre odflakol. preukázali žiadne závažné nedostatky, no napriek tomu sa v byte začali odohrávať hrozivé úkazy, ktoré si nikto nedokázal vysvetliť. Zo zásuviek po celom byte spontánne začali šľahať niekoľko centimetrové plamene. No ja by som sa dosral, kámo. To niekomu dobre prikúrilo. Tak to bolo dávnejšie, tak však bolo veľa vrahov a teda by som sa aj nedivil, môže byť. Pôvodne si všetci mysleli, že sa jedná o nezvyčajný skrat, no tento desivý výjav sa opakoval aj za prítomnosti hasičov a technikov pri vypnutom prúde. Tam musel byť nejaký obrovský skrat. V šope môžeš dostať na 1 rok SAP? Nie, na mesiac. To reálne musel byť nejaký obrovský skrat, jak blázen. Plameň vychádzal zo zásuviek bez akejkoľvek príčiny a celkom ľubovoľne. Čoskoro sa začalo špekulovať o tzv. Poltergeistovi, zlom duchovi, ktorý sa prejavuje rozbijaním tanierov, hádzaním nábytku či zakladaním požiarov za cieľom ublížiť jeho obetiam. Ja som sa raz obudila, celé telo som mala paralizované, úplne také mravce som mala, nado mnou bola nejaká sivá postava, vrzgala podlaha, ja som sa dosrala, to mohlo byť oné. Jak sa to volá, ten lucid dreaming? To môže byť, keď si tu miechu pricvakneš, keď spíš na chrbte a máš tie sny. Jak sa to volajú tie sny? Hoši, pomôžte mi, jak sa to volajú tie sny? Tie lucidné sny, neviem, jak sa to volá. Keď sa nemôžeš hýbať. Áno, spánková paralýza, áno, ďakujem. 21. januára začali v kuchyni horieť varešky, ktoré boli od zásuvky vzdialené asi na 20 cm. Horieť varešky? Ktoré boli ďalej od Čo? V ďalších dňoch požiare pokračovali a horieť začala aj posteľ, ktorá bola vzdialená od zásuvky 1 meter. Jak ti zblkne posteľ? Jak ti zblkne posteľ? Čo? Bolo vylúčené, že požiare vznikajú znútra elektrických rozvodov, keďže pri dôkladnom preskúmaní boli vnútra zásuviek čisté, bez akýchkoľvek náznakov zadymenia, sadzí a zvýšenej teploty. Asi tam nebola iskra, keď vidíš, že tam nebola zvýšená teplota. Nič. GG? Prípad nebol dodnes racionálne vysvetlený a nebol podaný nejaký záver tohto záhadného elektrického fenoménu. Tak to je crazy. To je normálne crazy. Predstav, že dojdeš domov a horí ti posteľ. A nevieš prečo. Strašidelný opustený dom, ktorý sa nachádza na konci dediny Kriváň pri Detve, má ukrývať temnú históriu trvajúcu už viac ako 60 rokov. Napriek tomu domáci spomínajú, že tam nikto nikdy nebýval, ani samotní majitelia, ktorí ho postavili. Tak prečo stavali?
Prečo stavali? Čo? Prečo by si postavil dom, keď tam nejdeš ani bývať? To je crazy. Boli to údajne dvaja bratia, ktorí nemali peniaze na zvyš a tak si vyhútali, že na základoch ušetria a po nociach chodívali kradnúť s robou náhradné kamene, ktoré použili pri stavbe. Legenda ďalej hovorí, že sa neboštíci začali bratom počase pomstievať. Že kradli kone, tehly, tak sa začali pomstievať, čo? A to je také divné. Bývali noci, kedy v dome počuli nielen záhadné zvuky, ale po miestnostiach lietali aj rôzne predmety a duchovia trieskali dverami a oknami. Viacerí síce chceli dom a pozemok odkúpiť, no nikto tam dlho nevydržal a tak ostal po celé 10 ročia ľudoprázdny. Keď sa však priamo v dedine na dom opýtate, vypočujete si rôzne verzie tohto príbehu. Niektorí... Že to je taká dedinská proste, vieš, že proste dedinská nejaká akože, jak sa to povie, povesť, alebo jak to povedať? Boh vie. A možno to na schvál robili nejakí bezdomovci alebo niekto, aby tam mohli bývať. Aha, 1600 IQ, čak tam boli reálne nejakí ľudia, ktorí tam bývali, kam nechceli platiť za ten dom, alebo nechceli platiť nejaké veci, tak proste sa hrali, že že proste, že crazy, vieš? A podľa mňa to bolo tak, že proste sa chceli vyhnúť, možno nechceli, akože, vieš? Chápeš, čo myslím? Chápeš? Obyvatelia na tieto paranormálne javy veria a dokonca si spomínajú aj na vlastné zážitky. Väčšina z miestnych ale hovoria, že za zvláštnymi nočnými epizódami nie sú žiadni duchovia, ale okolitá mládež, ktorá do domu rada chodí vystrelať. Hovorím, vieš, že proste možno robili blúdy, robili bu, vieš. A reálne tam bola buď mládež, alebo tam niekto býval, alebo bezdomovci. Nikdy nevieš. Je teda možné, že ten, kto do domu investoval nemalé peniaze, si vymyslel strašidelné historky, aby odradil otravných kupcov, ktorí chceli nehnuteľnosť odkúpiť za lacný peniaz. Aj to môže byť. O celý tento prípad sa zaujímali mnohé slovenské médiá, ktoré vytvorili falošnú senzáciu za cieľom vyššej čitateľnosti. V našej krajine sa ale nachádza niekoľko domov a stavieb, kde sa skutočne dejú veci, ktoré nejde len tak ľahko opísať. O tých vám ale poviem v inom videu, ktoré momentálne taktiež pripravujem. Halus. Zajímavé. Strašne v kaštieli v Brunovciach. Asi najrozsiahlejší prípad poltergeista na Slovensku bol zaznamenaný koncom 19. storočia. Ale zase je pravda, že sme mali sme tam kráľov a neviem, aké všelijaké veci a tiež tam veľa ľudí podľa mňa poumieralo aj z tej vysokej sorty, vieš, však tam boli proste aj slúžky a neviem čo. Ako duchom by som sa nebránil na Slovensku, však by sme úplne podľa mňa tragická krajina boli v niektorých častiach, časoch a miestach a neviem čo všetko. To by som sa absolútne, vieš čo, absolútne by som sa nedivil duchom, ale niektoré veci sú také podľa mňa pritiahnuté za vlasy. V kaštieli v Brunovciach pri Novom Meste nad Váhom. Podivuhodné javy sa odohrali 14.8.1899 pred viac než 50 svedkami z kaštieľa aj okolia. 50 V dome záhradníka Cibíka, zamestnaného na veľkostatku, sa začali postupne samé od seba prevrácať stoličky. Tak to je crazy, kámo. Tak to je crazy. Aj potom, čo ľudia zaistili okná a dvere proti prievanu, stoličky aj tak padali, a to vo vedľajšej izbe. O chvíľu neskôr sa v kuchyni s veľkým hrmotom zrútil aj kredenc. Udalosť vydesila ako záhradníka Cibíka, tak aj správcu inžiniera Vitvara. Pán Vitvar skúsil vyzvať neznámu silu, aby kredenc vrátila na pôvodné miesto. Kámo, henty sa museli normálne dosrať. Doslova sa museli dosrať. V tom momente spadli z políc detské hračky a zrútili sa aj pokrievky srncov a iné predmety zo steny. Padali postupne a svedkovia hovorili, že to spôsobilo, ako by ich niekto zhadzoval. Miestni obyvatelia sa chodili do domu pozerať na tieto zvláštne úkazy, no mnohí z nich na tieto historky neverili. Jedného pochybovača trafila metla, ktorá sa bez pomoci zdvihla v rohu miestnosti a veľkou silou sa rútila priamo na neho. A tak a čak to neurobili oni, aby to bolo, že haha, straší tam alebo niečo, nejaké špagátiky. Ale to je halus byť neveriaci a potom ti kinkne proste metla, ktorú nikto nedrží. Že proste normálne, ty kokos, že neveríš? Pám, tu máš. Takisto lietali aj tehly, ktoré ako Nimbus 2000, tomu ver. by niekto hádzal po ľuďoch, ktorí vyjadrili pochybnosti. Mysteriózny úkaz trval v kaštieli iba jeden deň a nikdy potom sa už nezopakoval. Tak čo to bolo, len jednorázovka? Tak, to sa mi nechce veriť. Toto je také isté, ako keď boli zázraky,
postavil sa z vozíka, začal vidieť. Sranda, že sa spravili telefóny, kamery, webkamery, kamery všelijakého druhu a zrazu všetky zázraky sú preč. Zrazu 3/4 vecí je preč, už sa zázraky nedejú. Už sa všetko vyparilo, už sa nič nevie ukázať, už nikto nechodí. To je zaujímavé, víš jak. Povedal by som, že najtajomnejšie miesto na Slovensku sa údajne nachádza niekde v tatranských lesoch, no nikdy jeho existencia nebola potvrdená, keďže sa záhadné miesto nenašlo. Jedná sa o tzv. Mesačnú jaskyňu, ktorej príbeh začal v roku 1965 istým Antonínom Horákom. Ten sa Zas nejaké výmysly možno. považuje za jej objaviteľa, pretože si všetko zapisoval do svojho denníka a svoje poznámky uverejnil v americkom magazíne, vďaka čomu táto legenda získala najmä zahraničnú pozornosť. Kapitán Aspoň niečo sme oslovili zahraničie. Aspoň niečo. S bludmi. Horák bol priamy účastník Slovenského národného povstania, ktorý sa počas horských bojov oddelil od skupiny a keď sa vrátil, začal hovoriť veci, ktorým sa ťažko verilo. Narazil vraj na jaskyňu v tvare pol mesiaca, ktorá sa ale na jaskyňu vôbec To mi smrdí. nepodobala. Podľa jeho zápisov ju našiel ukrytú medzi balvanmi, za ktorými sa nachádzal úzky vchod. Asi po 1,5 hodinovej chôdzi sa dostal k tajnej šachte vyzdobenej kvapľami, zloženej z tajomného kovového materiálu tmavomodrej farby. Kamo, ja keď si vymýšľam pred kamošmi jak blázen, normálne me when I lie, to je taký výmysel, Toto je normálne taký výmysel, jak henta tam písala, že zobrala nožík a hádzala tam po ňom. Horák poznamenal, že jaskyňa podľa neho vôbec nie je dielom prírody, no ani človeka. Najviac ho však zaujali steny jaskyne, ktoré odolali všetkému, čo okúsil. Bil do nich kladivom, strieľal z pištole, no nič nedosiahlo žiaden posun. Tak to je výmysel toto. To mi príde, že blúd sa cítil v Egypte, alebo čo? Steny ostali bez jediného poškodenia. A už sa nikdy nenašli, len on ich videl. To musel byť silný matroš. Objaviteľ jaskyňu údajne navštívil niekoľkokrát a naposledy po skončení vojny, kedy vchod do nej poctivo zamaskoval, aby ju Starý známy, tak ju dobre zamaskoval, že ani on už ju nenašiel. neobjavili nepovolaní hľadači. Potom emigroval do Spojených štátov, kde v roku 1976 zomrel. Nikomu nepovedal, kde je vstup. Nikdy to nikomu neukázal. Išiel do Spojených štátov a tam to nikdy nikomu nepovedal. No vlastne povedal niekomu vraj, no. Odvtedy je jaskyňa považovaná za záhadu, o ktorej sa písalo po celom svete. V 80. rokoch dokonca samotné ministerstvo kultúry povolalo jaskyniarov, aby sa ju pokúsili lokalizovať, no všetky pátracie akcie skončili neúspechom. Tak ju blúd dobre zamaskoval normálne, že čo si blázen? Mesačná jaskyňa je zahalená niekoľkými tajomstvami a o jej vzniku kolujú mnohé teórie a hypotézy. Neverím. Samotné vyjadrenie pána Horáka, že jaskyňa podľa neho nie je výtvorom človeka ani prírody, pridáva na jej mysterióznom charaktere. Kým by bola vytvárená? Kto by chodil vytvárať jaskyne? Čo oni? Ježišmarja, Lochneská príšera, nie tam mala bývanie. Najväčším tajomstvom a záhadou však zostáva presná poloha jaskyne. Zdroje uvádzajú oblasť Pálenice, ktorá je oproti Babej doline vo Vysokých Tatrách. Pán Horák tvrdil, že sa nachádza v okolí vrchu Siminy v Levodských vrchoch, ale možno preto, aby oklamal ľudí a dal im falošnú predstavu o jej polohe. O mesačnú jaskyňu sa vraj majú zaujímať aj tajné služby, či už východného bloku, ale aj tie spoza Veľkej Mláky. Vytratil sa Antonín Horák z povedomia ľudí práve preto, že nechcel zverejniť polohu mesačnej jaskyne. Neexistuje Slovák, čo by si toto pre seba nechal. Na 1000% by to niekomu predal, alebo by to niekomu dal vedieť, alebo niečo. Nie je Slovák, ten by sa vystatoval na každom kilometri, na každom metri, že niečo takéto proste videl. Slováci milujú byť zaujímaví, jak sa len dá. Neexistuje, kámo. Neexistuje. Alebo mu k tomu dopomohli nejaké tajné služby, ktoré ju medzičasom našli. Mesačná jaskyňa tak zostáva aj naďalej zahalená rúškom tajomstva, pretože ju nikto okrem kapitána Horáka nevidel. Podarí sa niekedy odhaliť toto najväčšie slovenské tajomstvo? Je to že vraj reálne? Našla sa?
A to bol môj rebríček 5 najväčších Crazy, kámo. Dole do komentárov mi môžete napísať, či aj vy poznáte nejaké temné alebo nevysvetliteľné záhady zo Slovenska. Budem veľmi rád, všetko si čítam. Vidíme sa na budúce. Čaute. Daj odber.